V dnešnom videu zjem svet. A nie, nerobím si srandu. Pretože existuje hra, ktorá sa volá Eat the World a dneska si ju zahrajeme a uvidíme, či dokážeme zjesť celý svet. Takže ideme na to. Takže spavnili sme sa v hre a sme totálne malí. Takže asi ideme začať jesť. Takže tak. No tak to, ten kus je väčší než ja, ale OK. Takže spapáme aj zem rovno, to proste, to by nebolo ono. Tak, naladuj sa. Spapáme všetko. No za to niekedy seká, keď natáčam, takže... takže sorry. Ale to všetko zjeme, aby sme boli väčší a tučnejší, samozrejme. Tak toto v realite nefunguje určite, hej. Lebo v realite takto sa nie je betón, či čo to je. To iba v Robloxu sa to dá, alebo aj v iných hrách. A máme max size reach. Toto je max size určite, však som sa skoro vôbec nezväčšil. Tak máme takto cell, tak. Reduce size. To si môžeme upgradenúť a tam tie ďalšie stoja, že 40 000. To nie je úplne najlepšia cena, ale my sa k tomu dostaneme. Hej. Možno z tohto urobím 2 party, lebo ja proste neviem. A ideme jesť viacej betónu. Tak sa ideme sa nájsť do syta, to musíme. Stromy ešte asi nemôžeme, hej, môžeme jesť stromy aj, tak to je super. Hej, nechcem betón už, daj mi strom. Tak, ešte koruna na mňa spadla celá, to je úplne fakt, že extrémne super. Dobre, od čoho som bouncol? OK, ideme zjesť trávu, tak. To ešte bude trvať tak 100 000 rokov, ale to proste, to zvládneme. Blox City, počkaj, to má odpočet dajaký. Co? Ježiši, no tak to není najlepšie, lebo keď sa všetko reštartuje, no to ja neviem. Oh my god. To môžeme voltovať, kamo ninja musí byť. Oh my god. OK, betoník, pekný, no a toto akože čo... Ježiši. OK, spavnul som sa na streche, to je ešte lepšie než predtým. A ty kokos, aký veľký kus som zobral. To je insane. To také veľké kusy berem. No tak toto je malý. No ja chcem veľké kusy. Tak. Rozkúšem celú strechu. A dúfam, že sa mi to zmestí, no nezmestí. No, you bro, you know, lol, you, what? Kamo, to čo tam píše, Ježiši? Kamo, keď chce byť zlý, no tak nech aspoň vie písať, lebo toto není možné. OK, asi musíme spadnúť a nemôžeme ani kúsať drevo, to čo je? Kamo, no hurá. Máme veľkosť, že 5. To je málo strašne. A strašne pomaly to ide hore. To zastavuje dokonca to ten charakter. Čož dáva smysl, ale ne až taký zmysel to čo. Shit. No ešte aj asfalt, či čo tam je, nejaká ropa, vôbec neviem. Ale neviem prečo by tam bol asfalt. To by ešte viac nedalo smysl. What you bro no? Takže čo tam hovoríš, Ježiši? A už sa písať po anglicky. Keď chceš byť zlý. Ideme zjesť túto včelárskú hombikalku, či ne hombikalku, ale slide. Wow. More GoPro 999. To furt ďapuje, jak neviem čo. No, to sa nedá zjesť, toto tu. Ja som to odlamal. Ja som to zlamal. Ježišmaria. Zjeme. Ježiši Kriste, toto není možné. Pomaly to ide hore. To je najlepší zvuk.
Russian? Dá. Takže hej, on je Rus. A Rusi nevedia po anglicky, no. Tak, to je super. Jedz. Neviem, nevidel som strom, ktorý má modrú korunu, ale proste to je Roblox, tu všetko je možné. Takže zjeme hlinu celú, neviem vôbec, kto by to robil, ale je to Roblox. Amo, ja sa chcem pohnúť, halo. No, už tu rozprávajú po rusky. Ja popal v lobúšku, ona mňa ubila? Či čo? Kámo, ja neviem úplne po rusky. Viem iba pár slov, kámo, ale však, ok. Viem iba pár slov po rusky, ale nie až tak veľa. Takže, hej, toto čo je? Nejaká tajná miestnosť? Tam chcem. Wow, domáce kino, že? Toto není domáce kino, to je domáce backrooms, ale s červenou a 108. A s červenou a s tou čiernou. Takže, kamo, tam je hlina tiež, no dáva to smysl. Oni tu nemajú podlahu, oni tu majú hlinu. Kamo, to tak spravil. Kamo, stopnú. Rozprávaj po rusky radšej. No, kamo, to tu spapáme. Tak. No dávaj, kamo, to trvá. Môžeš sa pohnúť, prosím ťa, láskavo? OK. Ďakujem veľmi pekne, ja tu rozgajdám celé schody. Čo to je, lebo tu to nie sú schody, lebo tu je zabradlé. Takže, hej. Hore, chcem jesť toto tu. No, vyťahuj stadiaľ, čo si? Nechápem, čo to robí? OK. No jedz, tlač do seba, more. Však ešte máš kapacitu, ešte úplne, ti tam zmestí veľmi veľa, že? Candyland musí byť. Ďalšia mapa, a není to Candyland, že? Nie je. Ježišmaria, začnem jesť toto tu. No dávaj, kamo, nezastavuj. Zastavuje. Dobre, no zjedz to. Môj bože, to nie je možné, kamo. Max size reach, OK. Tak. Ona sa to strašne seká. OK. Každopádne. Dá sa tu dať ľadrosík? Dá sa. Počkaj, ne. Som sa ani nedal jesť skoro. Dobre, tak ja to zjem. Je mi tu úplne, kamo, ja som chcel ten rebrík zjesť. A ne tú trávu a betón. Ja chcem zjesť to fialové. No, tak to je jedno už. No jedz. Bože, nezastavuj. No, zjedz aj tú korunu, mne to je úplne jedno. Ježiši Kriste. Koľkokrát som to videl, už som povedal tie isté slova, to ma fakt zaujíma. OK, červený strom, javor. Takže to zničíme. Ja som tú korunu odlamal. OK, ideme jesť úplne to prečo som sa flingol. No jedz. Boha, to není také ťažké, že? No, tak trvá. A ježiši, to je aké obrovské, čo on má 300 tón? Ja som to nechcel odhodiť, halo. O čom to po mne hádžeš, ty jeden huhajíhohu? Ideme odlamať ďalšiu tú humbikalku, či čo to je? Ideme na to. Áno, presne tak. To som to chcel spraviť. OK. Zjeme, tu máš 4 časti. Toto je jak pieskovisko. Veľmi good. Tak poď jedz. Ja nechcem trávu, ja chcem piesok. To je normálne ako po tornáde toto tu teraz vyzerá.
Like, môžeš mi hovoriť, čo tu robíš? No to čo je za strom? OK. To čo sa stalo? Kámo, nechcem skákať už. A to je fakt super. Super fyzika. Ideme na strechu. Tak nič. Ježiš, celú tú stenu volám. Tak sa to robí. Presne. OK, každopádne, aby som to tu ukončil. Keď sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like, odber a uvidíme sa o ďalšieho. Čus.